Dobre, tak teda vítajte ešte raz pri webinári o metodike vzťahovej a sexuálnej výchovy, na ktorej sme pracovali spoločne ja, Radka Mikšík a ešte autorka Simona Mačorová už cez 2 roky a dúfame teda, že tento materiál bude naozaj pre vás užitočný do vašej práce a budete z neho čerpať inšpiráciu a vlastne prinesie to samozrejme ten želaný užitok hlavne pre tú mládež, u ktorej sa snažíme budovať bezpečné a zdravé vzťahy vekovo primerane. Ja ak môžem, poďakujem ešte Jane Počuchovej za to, že túto metodiku spracovala do takéhoto vizuálu a zároveň Veronike Trnkovej za obohacujúce ilustrácie. Aby sme ešte ďakovanie dokončili, tak môžeme poďakujeme teda aj našej odbornej garantke Lenke Rovňanovej, ktorá si celú metodiku prešla a zároveň aj recenzentke Veronike Valkovičovej. Dáme si aj taký krátky úvod o našej organizácii Intimita. Cez 32 rokov sa už venujeme vzťahovej a sexuálnej výchove a snažíme sa prinášať vzdelávanie pre mládež, učiteľov, učiteľky, rodičov, ale aj komunitné centra. A vlastne snažíme sa, aby teda mladí ľudia mali aspoň jednu dospelú osobu vo svojom okolí, s ktorou dokážu vlastne preberať témy vzťahov a sexuality a snažíme sa im teda prinášať či už tie workshopy, alebo aj vzdelávacie materiály, osvetové udalosti. Zapojili sme sa tiež do kurikulárnej reformy, kde vlastne môžete aj túto metodiku použiť na to, aby ste naplňali ciele kurikulárnej reformy. A taktiež vlastne budeme prinášať aj budúci rok hru na prevenciu sexuálneho násilia a obťažovania. Naše primárne zdroje na všetky tieto materiály sú hlavne zdravý psychosexuálny vývin jedinca, ktorý je jednoducho dohľadateľný, či už v psychologických alebo v odborných publikáciách o sexuálnej pedagogike a zároveň naše odborné členstvo pravidelne dáva spätnú väzbu na materiály, ktoré produkujeme. Prečo vôbec vydávame nejakú metodiku vzťahovej a sexuálnej výchovy? Tak predovšetkým preto, že tie, ktoré existovali do súčasnosti, už pre potreby dnešnej mládeže nie sú aktuálne. A teraz naozaj hovoríme o metodike pre učiteľky, učiteľov a ďalšie pedagogické a odborné profesie, teda pre dospelých ľudí pracujúcich s mládežou, pretože pravdepodobne viete, že my sme minulý rok a aj s presahom do tohto roka v spolupráci s vydavateľstvom Rábe vydávali aj pracovné učebnice. Tie sú ale teda pre mládež od 2. stupňa základných škôl a pre stredné školy. Táto metodika, ktorú vám dnes predstavujeme, tá nadväzuje aj na tieto pracovné učebnice a zároveň obsahuje aj teoretický základ k daným témam, ktoré obsahujú tieto učebnice. Obsahuje zároveň odpovede na niektoré otázky, s ktorými vás môžu deti a mládež konfrontovať a obsahuje aj aktivity ešte navyše, ktoré môžete využiť ako podporný materiál aj práve pri vyučovaní tých tém, ktoré sú obsiahnuté v tých pracovných učebniciach od Rábe. No a zároveň, ako už Zuzana povedala, tak môžete touto metodikou naplňať aj v budúcnosti ciele kurikulárnej reformy. To však teda ale až od roku 2026, čo neznamená, že do roku 2026 by sa vzťahová sexuálna výchova nevyučovala. Ona totiž to existuje aj dnes. Pravdepodobne viete, že v školách máte osnovy výchovy k manželstvu a k rodičovstvu. A aj tie pokrýva táto metodika. Akurát však naozaj nadväzuje a pokrýva potreby už dnešnej mládeže. Teda už pokrýva aj ten digitálny priestor a to kyberbezpečie a rôzne ďalšie témy, ktoré si predstavíme o chvíľočku. No a jedným z našich najväčších cieľov je podporovať učiteľstvo, pedagogické odborné profesie v školách na viacerých úrovniach. Teda poskytovať im nielen vzdelávanie, aj tieto možnosti si predstavíme v tomto webinári, ale poskytovať im aj čo možno vždy najaktuálnejšie a kvalitné zdroje, s ktorými môžu v školách fungovať na každodennej báze.
No, aby sme si zaramcovali, čo to vôbec tá vzťahová sexuálna výchova je, tak taká tá základná poučka hovorí, že vzťahová sexuálna výchova je náuka o vzťahoch, emóciách, fyzických a sociálnych aspektoch sexuality. A pre tých z vás, ktorí ste sa s tým možno ešte nestretli, tak dávam do pozornosti práve to slovo sexuality, pretože sexualita je naozaj veľmi komplexná. Neobsahuje iba tému sexu, ako sa to často dezinterpretuje. Sexualita obsahuje témy vzťahov, nielen romantických a partnerských, ale aj vzťahov kamarátskych, vzťahov, ktoré máme v rodinách, ktoré máme v pracovných kolektívoch, ktoré máme medzi ľuďmi v akomkoľvek prostredí, ale obsahuje aj témy vzťahov, ktoré máme k sebe samým, k svojmu vlastnému telu, k svojej vlastnej mysli, psychike. Obsahuje témy našej identity a vôbec reflektuje nejakú kultúru, spoločenské normy a ten sex alebo sexuálna aktivita je samozrejme tiež súčasťou sexuality, no len jednou z mnohých zložiek. Tá sexualita je teda naozaj veľmi komplexná a týka sa rozmanitých vzťahov. A to presne reflektujeme aj v tejto metodike vzťahovej a sexuálnej výchovy, pretože sme sa ju snažili robiť naozaj veľmi komplexnou. A našim cieľom je poskytnúť mladým ľuďom vekovo primerané aj vedomosti, aj zručnosti a aj postoje, vždy ideálne kombináciu všetkých týchto troch zložiek, tak aby mohli robiť zdravé, bezpečné a rešpektujúce rozhodnutia vo svojich vzťahoch, nech už sú to vzťahy akékoľvek z tých, ktoré sme spomenuli. Keď sa teda pozrieme na dopady kvalitnej vzťahovej a sexuálnej výchovy, tak vlastne štúdie z viacerých európskych krajín nám potvrdzujú, že ak vlastne krajina zavedie dlhodobo nejaký národný kontinuálny program vzdelávania v vzťahovej a sexuálnej výchove, tak to má pozitívny dopad práve na to, že sa znižuje počet tehotenstiev, teda ranných tehotenstiev a interrupcií u mladistvých, klesá výskyt pohlavne prenosných infekcií práve v tomto vekovom rozhraničení ako 15 až 24 rokov a taktiež sa aj klesá výskyt sexuálneho zneužívania a zároveň to prináša ďalšie rôzne pozitíva. Vlastne sa aj zvyšuje ako keby ten vek prvého sexuálneho styku, ktorý vlastne prichádza aj s nejakým zvýšeným pocitom rešpektu a bezpečia a zároveň sa pozeráme aj na tú ako keby solidaritu a empatiu v spoločnosti a vďaka vzťahovej a sexuálnej výchove máme príležitosť ju trénovať a zároveň sa nadobúdame aj nejaké komunikačné zručnosti, či už o našich emóciách, potrebách a dokážeme riešiť rôzne konfliktné situácie alebo nastavovanie nejakých hraníc. Avšak, aby vzťahová a sexuálna výchova naozaj mala ten želaný dopad, tak potrebuje mať určité piliere. Jeden z najdôležitejších pilierov vzťahovej a sexuálnej výchovy je veková primeranosť, ktorá práve v tom školskom prostredí nasleduje nejaké 4 vekové kategórie, ktoré si ukážeme v ďalšom snímku a vlastne je to veľmi dôležité z hľadiska toho práve psychosexuálneho vývinu jedinca a hľadiska nejakého nasledovania tém, ktoré sú v danom veku pre dané deti a mládež relevantné. Zároveň osoby, ktoré poskytujú informácie o vzťahovej a sexuálnej výchovy, ale respektíve vyučujú vzťahovú sexuálnu výchovu, by mali pracovať s aktuálnymi informáciami, ktoré sú nestranné a teda sú postavené na aktuálnych výskumoch a dátach. To sme sa práve snažili naozaj zakomponovať do tej metodiky, kde každá kapitola začína nejakým teoretickým základom, kde sú referencie na výskumy, ktoré sú veľmi aktuálne a zároveň sa o nich môžete teda teoreticky opierať pri vysvetľovaní nejakých informácií. Ďalším dôležitým pilierom je pozitívny prístup, pretože za ďalšie výskumy práve z tých krajín, kde funguje vzťahová a sexuálna výchova, a vlastne aj z iných krajín, kde fungujú ako keby dva prístupy. Jeden je prístup postavený na zákazoch a vytváraní nejakých pocitov hanby a strachu, alebo je teda pozitívny prístup, ktorý vlastne sa snaží ako keby práve pripraviť mládež na nejaké situácie, ktorú môžu
vlastne vo svojich vzťahoch a sexualite zažiť. A v týchto výskumov práve vychádza, že vzdelávanie postavené na strachu a na abstinencii a na zákazoch nemajú ten želaný dopad, pretože práve tú mládež nepripravujú na tie situácie a keď sa tieto situácie, napríklad rizikové alebo nechcené, v živote naskytnú, tak tí mladí ľudia nevedia, ako reagovať a nevedia, kde hľadať pomoc, nemajú tie zručnosti a ako možno, že danú situáciu vykomunikovať. Práve preto sa snažíme, ten pozitívny prístup má ten dopad, ktorý je želaný a teda prináša vzdelávanie v tom bezpečnom školskom prostredí, kde to dieťa má priestor na vzdelávanie vo vedomostiach, zručnostiach a postojoch. A keď už spomínam teda to školské prostredie, tak vieme, že v ňom máme veľmi rozmanité deti z rozmanitých zázemí, z rozmanitých rodín, s rozmanitými hodnotami, vierovyznaním a tak ďalej. A preto je veľmi dôležité, aby sme takéto vzdelávanie stavali na pilieri rešpektu a inklúzie, kde sa snažíme tieto ich rôzne životy zahrnúť a rešpektovať rovnako a taktiež vlastne ich ako keby sprevádzať v týchto témach vzťahov a sexuality. No a posledný veľmi dôležitý pilier vzťahovej a sexuálnej výchovy sú práve tí lektori a lektorky, respektíve učiteľky, učiteľia, ktorí majú zručnosti, vedomosti a postoje na to, aby vôbec tieto piliere vzťahovej a sexuálnej výchovy dokázali nasledovať. Mimochodom zručnosti kvalitného lektora, lektorky vzťahovej a sexuálnej výchovy alebo pedagóga, pedagogičky vzťahovej a sexuálnej výchovy sme popísali práve aj na úvode, vlastne v teoretickom základe metodiky. Takže viete sa k nim dostať, viete sa pozrieť a zreflektovať si, či možno niektoré splnete a v ktorých sa ešte viete posúvať dopredu. Pozrieme sa trochu bližšie na tú vekovú primeranosť alebo vekovú adekvátnosť. Táto konkrétne teda vychádza z UNESCO, štandardov zdravého psychosexuálneho vývinu a na základe týchto štandardov sme aj my formulovali ciele a aktivity v danej metodike, aj v pracovných učebniciach, na ktoré metodika nadväzuje. No a táto veková primeranosť má takých niekoľko faktorov, na ktoré musíme myslieť. A jedným z nich je, že tie informácie sa na seba nabaľujú. Hej? Teda postupne sa učíme nejaké jednoduché koncepty, nabaľujeme ich na zložitejšie, až sa dostávame k tým najzložitejším, kde už dokážeme aj analyzovať nejaké rôzne faktory. Povieme si na konkrétnych príkladoch. Zároveň funguje na princípe toho, že mladí ľudia získavajú aj vedomosti, aj zručnosti a aj postoje o trošku skôr, než sa v realite predpokladá, že sa do nejakej situácie dostanú. Práve preto, aby keď sa do nej dostanú, už mohli vedieť, ako urobiť to zodpovedné rozhodnutie, aby boli v zdraví a v bezpečí. Začneme teda to vekovou kategóriou 5 až 8, čo teda predpokladáme, že sú deti, ktoré vstupujú do toho výchovno-vzdelávacieho procesu. Toto je veková primeranosť, ktorá sa naozaj týka cieľov školskej, vzťahovej a sexuálnej výchovy. Vo veku 5 až 8 rokov by mladí ľudia, alebo teda deti, mali mať základné informácie o svojom tele, vedieť, ako sa čo nazýva, akceptovať, že existujú rôzne typy rodín, pretože práve v tom výchovno-vzdelávacom procese v škole už vidia, že spolužiaci a spolužiačky pochádzajú z rôznych rodín, že niekde sú možno dvaja rodičia, niekto vyrastá s jedným rodičom, niekto možno vyrastá s babkou alebo pochádza z iného rozmanitého prostredia a potrebujú vedieť, že tá rozmanitosť je absolútne prirodzená, zároveň, že v rôznych rodinách sú rôzne rodinné hodnoty. Niekto má možno také vierovyznanie, niekto vyrastá s inými hodnotami, ale ten rešpekt k rozmanitosti už vnímajú v tomto veku. No a mali by preto aj poznať, alebo teda, že rešpektovať tú rozmanitosť. A tu sa dostávame potom ku konceptu práve tých médií, ku ktorým sa dostaneme aj v tých ďalších vekových kategóriách, ako sa to bude nadväzovať. A deti v tomto veku by mali poznať, že niektoré príbehy v médiách sú vymyslené. Samozrejme, tu sa ešte nebavíme o nejakom porne alebo čo. Tu sa bavíme naozaj o tom, že ak si dieťa pozrie rozprávku, trebárs Frozen, tak vie, že to, čo sa odohráva v tej rozprávke, nie je automaticky realita, ale že to je jednoducho niečo, čo bolo nakreslené, prípadne je to hraná rozprávka, takže sú tam herci a herečky. Rozumieť, že niektoré časti tela sú súkromné, je teda samozrejme v cieľoch už v tomto veku.
aby aj teda vedeli, že ktoré časti tiel ukazujeme a ktoré časti tiel neukazujeme len tak niekomu a že ani iní ľudia ich nemajú čo ukazovať nám. A ak sa to deje, tak kde vyhľadať tú pomoc a podporu. Tiež by mali vedieť komunikovať, keď im niečo nie je príjemné, no a rešpektovať, že naše telá sú rôznych tvarov, farieb a veľkostí. Čo už postupne nadväzuje aj na to, že v tom veku 8, 9 a 10 sa dostávajú deti do puberty. A tam prechádzame do tej ďalšej vekovej kategórie 9 až 12 rokov. A pri tom veku 9 až 12 rokov je teda tá skoršia puberta, ktorej by mali mladí ľudia porozumieť, že k ľuďom sa správame s rešpektom, bez ohľadu na ktorúkoľvek z tých rozmanitostí, ktoré sme popísali, alebo rôzne ďalšie. Tá bez ohľadu na tvár našich tiel, bez ohľadu na farbu našich tiel či veľkosť, a prípadne bez ohľadu na vek, sexuálnu orientáciu, pohlavie, rod a podobne. Mali by tiež vedieť akceptovať, že každý človek sám rozhoduje, či chce byť rodičom. Mali by rozumieť zodpovednostiam, ktoré prináša byť rodičom. A zároveň, že v tomto veku ešte nie sú ani sociálne, ani psychologicky, ale ani zo zdravotnej stránky pripravené a pripravení byť rodičmi. To samozrejme súvisí s prevenciou tínedžerských tehotenstiev, pretože Slovensko je jedna z krajín, ktoré majú naozaj veľmi zlé štatistiky, čo sa týka tínedžerských tehotenstiev a vzťahová sexuálna výchova je teda prevenciou aj v tejto oblasti. Vo veku 9 až 12 rokov by mladí ľudia mali prijať zmeny súvisiace s pubertou ako s prirodzenou súčasťou života a poznať rôzne možnosti hľadania pomoci a podpory, ktorá súvisí či už to s tými zmenami v puberte, ale aj s rôznymi problémami, ktoré môžu prísť, s problémami, ktoré sa týkajú napríklad vzťahov, kamarátskych vzťahov, rovesníckeho nátlaku, ale aj prípadného obťažovania či iných okolností. No a teda tá puberta nám vo vekovej kategórii 12 až 15 rokov pokračuje s tým, že vlastne by tam mali naozaj mať zvedomené, že každý z nás sa vyvíja inak, u každej osoby začína, končí a prebieha puberta úplne iným spôsobom a vlastne, že to veľmi závisí aj možno, že od nejakej genetiky, ale aj od proste toho, aké teda máme zázemie a že vlastne každé jedno to naše telo je rozmanité a je to úplne v poriadku. A to je veľmi dôležité z hľadiska nejakej prevencie šikany alebo zosmiešňovania a zároveň aj budovania nejakého pozitívneho sebaobrazu. Keďže v tomto veku sa už nám začínajú rozvíjať aj romantické vzťahy a vlastne mládež je orientovaná oveľa viacej na rovesníkov a rovesničky a buduje si naozaj že silné kamarátstva, tak by mali vedieť už nejaké tie bariéry v komunikácii a ako ich prekonať, ako riešiť konflikty. A mali by vedieť pomenovať znaky zdravého vzťahu a aké správanie je možno, že nezdravé a ako si nastaviť tú hranicu a pracovať s tým vlastne kontinuálne vo všetkých rôznych vzťahoch, ktoré majú. Zároveň, keďže na Slovensku by mali mať informáciu základnú, že vlastne na Slovensku je legálne sexuálne žiť od 15 rokov. Ako Radka už spomínala, je to vlastne dôležité táto informácia z hľadiska tej primárnej prevencie a z hľadiska toho, že by mali mať vedomosť o tomto zákone. A s tým vlastne ale aj súvisí to celé rozhodovanie okolo toho a nejaká prevencia nátlaku, pretože by mali vedieť akceptovať, že každý sám sa za seba rozhoduje, kedy a či chce vôbec začať sexuálne žiť, keďže to veľmi súvisí s našimi individuálnymi predstavami, hodnotami a tieto hodnoty potrebujeme rešpektovať a zároveň sa potrebujeme vôbec si ich zreflektovať a pomenovať si ich sami pre seba a potom vlastne ich preniesť aj do tých vzťahov. Potom postupne už teda prechádzame k tomu vyššej kategórii 15 až 18 rokov, kde už naozaj pracujeme s ľuďmi, ktorí majú občianske preukazy a snažíme sa v tom výchovnom vzdelávacom procese v nich budovať také tie už základné informácie, ktoré by mali mať, keď už sú vlastne občania a občianky.
a s tým vlastne sa im aj ako keby rozvíja to základné, ako keby už také spoločenské vnímanie, kde už dokážu rozumieť rôznym formám diskriminácie, nátlaku a aký to má negatívny vplyv na osobu, komunity alebo celú spoločnosť. Mali by mať naozaj veľmi už uchopený súhlas v komunikácii a v rôznych sexuálnych aktivitách, pretože vieme, že práve v tejto vekovej kategórii je naozaj že veľký výskyt. Až tretina sexuálneho násilia a obťažovania sa deje práve v veku 15 až 18 rokov, kedy vlastne mládež možno, že nepozná teda ten koncept súhlasu. A mali by už naozaj mať uchopené aj tie faktory, ktoré vôbec ovplyvňujú, či ľudia chcú mať deti, ako vôbec ich plánovať a zase potom už aj s tým vedomím z tých predchádzajúcich kategórií, že čo to vôbec znamená vychovávať tie deti. Zároveň, keďže vlastne už sa zase ako keby budujeme nejaké základné vedomie o tom, že vôbec aké existujú či už gynekologické, urologické ambulancie, aké vlastne sú ich sexuálne a reprodukčné práva a čo vôbec môžu očakávať od rôznych zdravotných alebo možno, že sociálnych inštitúcií, ak budú možno, že riešiť nejaké takéto veci vo svojom živote. A vlastne tým, že vlastne odchádzajú zo školy, by mali porozumieť tomu, že ich telo sa bude neustále meniť, bude to závisieť od rôznych faktorov, životného štýlu, stresu, reprodukcie a že je to úplne normálne a vlastne, že je to súčasť života. Ja tak ešte doplním, že toto je naozaj veľmi maličký výsek rôznych cieľov z tých štandardov zdravého psychosexuálneho vývinu a my aj v metodike pomenovávame vždy pri rôznych kapitolách niektoré z cieľov a tiež je to vždy iba výsek. Tieto štandardy sú zadarmo dostupné, viete si ich pokojne pozrieť, zatiaľ teda aktuálne najmä v anglickom jazyku. A ešte maličkosť, ktorú možno pre istotu prizvukujem, že možno ste si všimli, že je to vizuálne urobené tak, že tá veková kategória 9 až 12 a 12 až 15 sú tak bližšie pri sebe. A je to práve preto, že v tej puberte je ten vývin naozaj veľmi individuálny a veľmi sa to tam prelína, že to, čo je aktuálne pre niektoré deti v tom veku, môže byť pre niektoré trošku skôr, pre niektoré opäť trošku neskôr. A treba tam aj naozaj dbať na to, že akým spôsobom my z toho odborného pedagogického hľadiska poznáme ten svoj kolektív a vieme zodpovedne vyhodnotiť, že ktoré ciele a témy sú pre náš kolektív aktuálne alebo budú v dohľadnej dobe, hej, aby sme naplnili to, že keď prídu do tých situácií, aby už mali tú vedomosť. Ja by som ešte doplnila poslednú informáciu k vekovej primeranosti a to je hlavne fakt, že ako keby to naše už dospelácké vnímanie, ktoré už prešlo nejakou pubertou, tak vlastne my už rozumieme tomu sexuálnemu a erotickému kontextu. To práve mladí ľudia, teda deti vo veku 5 až 8, 9 až 10 rokov, ešte teda a možno, že až 12 rokov nerozumejú, pretože ten erotický a sexuálny kontext sa začína akože mozgovo vyvíjať až v momente, kedy sa deťom začínajú vylúčovať prvé pohlavné bunky, teda vlastne keď začína menštruácia a polúcia. A takže dovtedy oni absolútne žiadne informácie napríklad o častiach tela alebo o sexuálnej orientácii nevnímajú vôbec eroticky ani nejak sexuálne. Je to pre nich len daný fakt, ktorý potrebujú mať uchopený ako informáciu alebo vedomosť, alebo teda zručnosť alebo postoj. Aby sme sa teda dostali čosi bližšie konkrétne k tej metodike, tak tu vidíte po ľavej strane obálku metodiky vzťahovej sexuálnej výchovy. Vždy je tam samozrejme napísané pri jednotlivých aktivitách, pre aký vek sú vhodné. Vám o chvíľočku predstaví Zuzana. Ja vám predstavím, akým spôsobom sme ju komponovali, aké rôzne témy obsahuje, alebo teda celky, ktoré obsahuje. Aj pri tvorbe týchto celkov sme nasledovali práve štandardy zdravého psychosexuálneho vývinu UNESCO, ktoré sme vám už niekoľkokrát dnes spomínali. Hneď na začiatku metodiky nájdete teda obsah, ale aj odborný posudok Veroniky Valkovičovej, ktorá vzdeláva práve budúce učiteľky a učiteľov na Univerzite Komenského už 3. rokom práve v základoch sexuálnej výchovy a má takisto absolvované aj vzdelávanie u Intimity.
A potom je tam teda úvodné slovo, kde si tak zaramcujeme, čo vôbec tá vzťahová sexuálna výchova je, aké sú tie zručnosti z toho pedagogického odborného hľadiska a kde sa možno viete oprieť o ďalšie zdroje. Vždy je samozrejme všetko zazdrojované a vidíte, že na strane 303 sú teda aj že zoznam použitých zdrojov. Keby vás čokoľvek zaujímalo, chceli by ste si to dohľadať alebo sa dostávať do tém ešte hlbšie, pokojne siahnete aj po tých použitých zdrojoch, sú aj v angličtine, aj v slovenčine. No a tie samotné témy sú predovšetkým vzťahy, teda celok vzťahy, kde sa venujeme aj kamarátskym vzťahom, aj romantickým vzťahom, ale aj vzťahom, ktoré máme napríklad s rodičmi a s inými ľuďmi. Venujeme sa tam aj tomu, ako odolávať napríklad rovesníckému nátlaku, ako si určovať, čo je v tých vzťahoch pre nás dôležité. V kapitole Kultúra a sexualita sa rozprávame práve o tom, akým spôsobom kultúra, kultúrne normy a hodnoty vplývajú na to, ako vnímame naše vzťahy, ako vnímame naše tela, našu sexualitu, ako to možno vieme reflektovať. A že je tu obrovská rozmanitosť v tom vnímaní vzťahov, ale že zároveň ju potrebujeme rešpektovať. Potom sa venujeme téme pohlavie a rod, aby sme sa naučili reflektovať základné rozdiely, aby sme vedeli reflektovať rodové stereotypy, akým spôsobom aj vplývajú teda na naše vnímanie vzťahov, opäť aj na naše vnímanie nás a čo to pre naše vzťahy a nás samých znamená. V kapitole Násilie a bezpečie hovoríme predovšetkým o prevencii násilia a obťažovania, o téme súhlasu. A sú tam aktivity, ktoré teda viete s mládežou robiť na tému súhlasu napríklad, ale aj to, akým spôsobom požiadať o pomoc a podporu, čo sú tie bezpečné linky, ako identifikovať dôveryhodnú osobu. A pre vás z toho pedagogického odborného hľadiska sú tam aj napríklad informácie o tom, ako rozoznať, že dieťa možno potrebuje nejakú pomoc a podporu, ak bolo zneužívané alebo ak je zneužívané, kam sa obrátiť, ako reagovať, ak sa vám dieťa zdôverí s násilím a obťažovaním, čo robiť. V kapitole zručnosti pre zdravie a pohodu hovoríme predovšetkým o rôznych emocionálnych zručnostiach, akým spôsobom pracovať s emóciami, reflektovať ich, ako sa prelínajú do našich vzťahov a vnímania našich vzťahov. V kapitole telo a vývin ide predovšetkým samozrejme o telo a teda hygienu a názvy časti tiel a to, akým spôsobom sa rozlične vyvíjame práve napríklad v tej puberte, čo to pre naše tela znamená, opäť čo to možno aj znamená pre naše vzťahy. Je to tiež veľmi vhodné pre budovanie zdravého vzťahu a zdravého sebavedomia u mladých ľudí k sebe samým. V sexuálnom správaní sa venujeme predovšetkým teda téme sexuality v kontexte sexu ako takého, ale aj rôznym ďalším prejavom sexuálneho správania. Je tam aj téma masturbácie, akým spôsobom ju uchopiť, akým spôsobom komunikovať práve z toho odborného pedagogického hľadiska. V téme sexuálne reprodukčné zdravie sa venujeme primárnej prevencii pred pohlavne prenosnými infekciami, ale aj téme antikoncepcie, prípadne kde hľadať pomoc a podporu v prípade neželaného tehotenstva, čo sú tie možnosti na Slovensku, aký je zákon na Slovensku a akým spôsobom to súvisí so sexuálnymi a reprodukčnými právami, ale tiež sa tam prelína pre tie mladšie ročníky napríklad téma hygieny, akým spôsobom teda každodenne vykonávať zdravú hygienu. V téme diverzita a sexualita hovoríme o tej rozmanitosti z rôznych uhlov pohľadu, pretože budovanie vzájomného rešpektu a udržiavanie vzájomného rešpektu je jedným z tých kľúčových aspektov a hodnôt vzťahovej a sexuálnej výchovy. No a v téme sexualita a média sa snažíme reflektovať práve tie mediálne zdroje, ktoré na mládež majú obrovský vplyv, pretože ako sa ukazuje, v súčasnosti už tie médiá nie sú nejaký akoby nereálny svet oddelený od toho reálneho, práve naopak sú už akoby rozšírením toho reálneho sveta, hej, pretože mládež online prežíva svoje vzťahy, trávi tam voľný čas, nadväzuje tam vzťahy, učí sa tam, hej, že naozaj veľká časť ich času prebieha práve v tom online prostredí a potrebujú vedieť, ako sa správať bezpečne a zodpovedne aj tu. A že aj tam platia nejaké pravidlá a aj tam platí súhlas a ako s tým teda pracovať. Použité zdroje som spomenula, no a nájdete aj zo pár informácií o nás, ale to už teda nebude až také dôležité. Z tohto obsahu je viditeľné, že vlastne túto metodiku môžete využiť na viacerých predmetoch, ako je napríklad biológia,
ale aj etika a občianská náuka. A je to naozaj, že veľmi prierezová metodika, ktorú môžete použiť v tom, čo vlastne v tom predmete alebo v tej oblasti, kde sa vy cítite doma. Každá, teda jedna aktivita má túto štruktúru, máte tam nejaký názov aktivity, ciele, pre akú vekovú kategóriu je určená, sú tam nejaké kľúčové slova, pomôcky, ako dlho môže táto časť aktivita prebiehať a potom tam máte naozaj že veľmi detailne popísaný priebeh, či už vlastne z toho, že ako otvoriť tú aktivitu, ako zadať inštrukcie a sú tam konkrétne otázky na spoločnú alebo individuálnu reflexiu. Ešte predtým ako prejdeme na konkrétne aktivity, tak vlastne každá jedna téma, ktorú Radka spomínala, má v sebe taký teoretický základ, slovník, ktorú ešte uvidíte neskôr, ale hlavne sú tam aj tipy pre učiteľky a učiteľov, ako odpovedať na otázky a tvrdenia detí. Naozaj sme sa snažili vybrať nejaké také najčastejšie otázky, s ktorými sa my možno buď stretávame, či už v kontakte s mládežou, učiteľstvom, rodičmi a pripravili sme tam pre vás odpovede, ktoré sú naozaj že jednoducho uchopiteľné pre rôzne cieľové skupiny a zároveň vám pomôžu v rôznych rozhovoroch nejak reagovať vekovo primerane a tak, aby sme naozaj budovali na tých pilieroch bezpečia a zdravia, rozmanitosti a rešpektu. Ja si zároveň tak dovolím povedať, že tie otázky a odpovede, alebo tieto časti otázky a odpovede vám môžu častokrát pomôcť aj pri komunikácii, možno s kolegami a kolegyňami o týchto témach, prípadne aj s rodičmi, ak budete potrebovať vysvetľovať, čo sa napríklad v danej téme naozaj vyučuje a aj vďaka tomu môžeme spoločne búrať tie mýty, ktoré o vzťahovej a sexuálnej výchove bohužiaľ existujú, ale takto ich môžeme spoločne odburavať. Toto je príklad z kapitoly práve násilie a bezpečie, kde sa venujeme téme súhlasu. No a každá jedna kapitola, okrem tých otázok a odpovedí, obsahuje teda aj teoretický základ a v rámci teoretického základu je tam pre vás vždy aj taký základný slovník v téme. Napríklad tu je to sexuálny súhlas, čo to vôbec taký sexuálny súhlas znamená. Samozrejme v základoch tu si môžete pozrieť potom aj akú skratku sme vytvorili pre taký súhlas, ako to môžete deťom vysvetľovať. Pokojne môžete aj tú definíciu vziať a ak máte napríklad vy nápad na nejakú aktivitu, tak si môžete iba vziať tú definíciu a vytvoriť z toho vlastnú aktivitu. Hej, že napríklad rozstrihať, že slobodný a definíciu toho slobodný a deti to môžu priraďovať. Že možno neberte tú metodiku ako naozaj od A po Z striktný materiál, ktorý musíte nejako veľmi rigidne nasledovať, ale skôr vnímajte potreby toho svojho kolektívu a možnosti toho svojho kolektívu a pokúste sa vždy ísť od tých úplných základov a postupne si vystavať tú tému. Okrem toho teda obsahujú niektoré kapitoly aj odkazy na rôzne videá, ktoré môžete s deťmi pozerať, ktoré môžete prejsť. Tu je napríklad video pre prvý stupeň, ale pokojne aj 5. 6. ročník ešte. Ak nikdy nepočuli o téme súhlasu, tak pokojne naozaj aj v tej ranej puberte si môžete pozrieť video o súhlase pre deti. Toto je konkrétne v češtine. Veľmi v základoch vysvetľuje tému telesnej integrity a toho, že naše telo patrí iba nám a že nikto iný sa ho bez nášho súhlasu nemôže dotýkať. No a potom v tom 7. ročníku, ale aj v neskorších, už na to nadväzujeme ďalšími témami, ako je napríklad ten sexuálny súhlas a k tomu si potom môžete pustiť ďalšie videá a pokojne na ne reflektovať, diskutovať, povedať si, čo v nich zaznelo, čo si o tom mladí ľudia myslia, akým spôsobom to vplýva napríklad na bezpečie a zdravie a podobne. No a tu už ďalej vidíte, že je opäť nejaký teoretický základ pre vás ako učiteľky, učiteľov, aby sa vám lepšie pracovalo v kontexte nejakej tej témy. No a tu už prichádzame na konkrétnu aktivitu.
Táto aktivita sa volá kontrola nad obavami a spadá pod kapitolu zručnosti pre zdravie a pohodu. No a ako vidíte, teda máme tu vymenované ciele. Konkrétne na tejto aktivite by si mali zvedomiť práve to, že vlastne vo vzťahoch máme nejaké nezhody, máme nejaké problémy, máme možno, že nejaké bariéry, niekedy povedať veci naozaj tak, ako ich cítime, alebo sa možno, že niekedy máme nejaké iné bariéry z hľadiska komunikácie, niekedy nevieme nájsť tie slova. No a je veľmi výhodné si naozaj uvedomiť, že byť zraniteľný je odvážnym a zároveň uvedomiť si, že niektoré veci máme pod kontrolou a niektoré nemáme pod kontrolou vyriešiť. A na základe tejto aktivity si to práve mladí ľudia môžu zreflektovať, čo vôbec majú pod kontrolou a mohli by prekonať, a čo možno, že vôbec nedokážu ovplyvniť a je mimo ich kontroly, alebo čo presne z týchto vecí potom môžu keď tak ďalej riešiť. No a vlastne táto aktivita nás nadväzuje, je aj v pracovnej učebnici 2 a pracovnej učebnici 3. Je to vlastne ako keby manuál k tomu, ako možno, že aj tú pracovnú učebnicu používať. Zároveň si to tiež viete používať aj samostatne a niektoré aktivity v tejto metodike sú nad rámec pracovných učebníc, takže môžete si ich využívať vy vo svojej kreativite a voľnom, teda v tej slobode, ako chcete. Zároveň teda vlastne tam máte popísané, teda, že ako dlho to trvá. Máte tam možno že nejaký úvod, ktorý vám pomôže nejak rozbehnúť tú konverzáciu s mladými ľuďmi a čo je veľmi dôležité potom spomenúť v závere a nejakom spoločnom zhrnutí. Veľmi je dôležité, a to je ešte vlastne aj v úvode tej metodiky, je to bezpečné prostredie. Pri každej jednej aktivite a celkovo témach vzťahovej a sexuálnej výchovy je naozaj veľmi dôležité pracovať s pravidlami a tým bezpečným prostredím, aby vôbec na takéto aktivity a reflexie bola vytvorená atmosféra a aby vlastne ľudia si uvedomili, že pri témach vzťahov a sexuality je nejaká hranica súkromia, ktorú je veľmi dôležité si možno, že aj zvedomiť a že to zdieľanie aj pre tie deti, žiakov a žiačky je dobrovoľné a aj to zapájanie sa do týchto aktivít by malo byť dobrovoľné, pretože pri rôznych ľuďoch to môže vzbudzovať rôzne emócie a je veľmi naozaj dôležité vedieť s týmito situáciami pracovať. To je potom akože asi aj že nad rámec tejto metodiky a vlastne súčasťou našho ďalšieho vzdelávania, ktoré môžete prejsť a spomenieme na konci, ale je to naozaj veľmi dôležité myslieť na to, keď vlastne tieto aktivity ideme používať alebo zakomponovávať do toho vzdelávania. Také základné informácie, ako to bezpečné prostredie v triedach vytvoriť, nájdete samozrejme aj v tom teoretickom základe aj tejto metodiky. A zároveň ja tak možno dodávam, že ak sa rozhodnete používať metodiku, respektíve ak sa rozhodnete používať pracovné učebnice, ktoré sme vydali v spolupráci s Rábe, aby ste zároveň vždy používali aj práve túto metodiku práve kvôli tomu bezpečnému prostrediu, práve kvôli tomu teoretickému základu, práve preto, že to ide ruka v ruke, aby ste mali uchopené tie témy, aby ste vedeli reagovať, aby ste vedeli bezpečne a s ohľadom na to súkromie a rozmanité rodinné hodnoty v tom školskom prostredí vzdelávať. No, toto je aktivita, kde sme sa vám snažili, respektíve vybrali sme sa aj aktivitu, ktorá sa týka toho online prostredia, aby sme vám priblížili aj, ako pracovať možno s týmito témami, ako s tým pracujeme v metodike. Tu sa teda bavíme o hashtagu relationship goals alebo po slovensky vysnívaný pár alebo pár snov alebo akokoľvek to nazveme. Inak mimochodom, ak pracujeme s nejakými anglickými názvami v metodike, tak vždy, keď je to možné, tak sme sa tam snažili dať aj ako to vyslovovať a aj čo možno najlepší slovenský ekvivalent, aby ste sa cítili sebaisto aj v tomto, aby ste zároveň boli tak akože v reči mládeže. No a tuto konkrétne pri aktivite vysnívaný pár
pár, hovoríme o vplyvoch sociálnych sietí. Hej, že tým cieľom je zreflektovať si, aké vzory o vzťahoch nám dávajú tie sociálne siete, uvedomiť si vplyv zobrazovania ideálnych vzťahov, ako to súvisí s našimi očakávaniami, opísať zdravé a nezdravé zobrazovania vzťahov v tom online priestore, pomenovať myšlienky, ktoré nám napadajú pri nejakých v úvodzovkách dokonalých zobrazovaniach vzťahov a prečo to vôbec ľudia robia, že dávajú nejaké dokonalé fotky na sociálne siete, čo nám to hovorí, podobne. Táto aktivita je vhodná pokojne pre deti od 14 rokov, ak máte aj 13, ktoré naozaj už sú v tom online prostredí, pretože sociálne siete sú od 13 rokov. Opäť tu aj tak apelujem na to vaše povedomie o svojich kolektívoch, aby ste si to zreflektovali. Môžete to rozoberať pokojne s deťmi aj v tom veku. Kľúčové slova, venujeme sa tu teda láske, vzťahom, ideálom, sociálnym sieťam, ale dali sme sem teda aj kľúčové slovo hashtag. Môžete používať teda pracovnú učebnicu 3. Tam je teda obsiahnutá táto aktivita. Čas približne 25 minút a prebieha to tak, že otvoríte tému s rôznymi teda kartičkami alebo obrázkami, ktoré by sa mohli vyskytnúť na sociálnych sieťach s týmto hashtagom vysnívaný pár, čo sa na týchto obrázkoch vôbec nachádza. Žiaci a žiačky by si mali pozrieť tieto fotky zo sociálnych sietí a napísať k ním prvé slovo, ktoré im napadne, keď sa na takéto fotky pozrú. A zároveň by sa mali zamyslieť nad tým, aké vôbec správy, aké predstavy nám takéto príspevky vytvárajú a potom môžete na to nadviazať nejakou diskusiou. Môžu vás tým prevádzať napríklad otázky, že či sú tieto zobrazovania nezdravé alebo zdravé, akým spôsobom, aké pozitívne a zdravé ciele vzťahov by ste najradšej vo svojich vzťahoch mali vy, alebo prečo by mladí ľudia možno v tomto veku mali mať také ciele v ktorých vzťahoch. No a nezabudnite potom každú jednu aktivitu nejakým spôsobom zhrnúť, pomenovať tie kľúčové body, ktoré boli pomenované v tej diskusii, vždy samozrejme s apelom na tie zdravé vzťahy a na znaky zdravých vzťahov. Ja by som ešte doplnila, že vlastne tu ste mali príležitosť vidieť aktivitu, ktoré mali možno, že nejaké pracovné listy, ale zároveň sú tam aktivity, kde sú modelové situácie, potom sú tam aktivity, ktoré používajú rôzne videá, kde máte potom príležitosť sprevádzať mladých ľudí nejakou diskusiou. Potom sú tam rôzne aktivity na spájanie alebo na vymýšľanie si nejakých vlastných, napríklad pyramidy zdravých vzťahov. A teda naozaj, že sú tam rôzne typy aktivít, ktoré tam môžete využiť a hlavne sú postavené na nejakej interaktivite a na tom, že je tam priestor či už na spoločnú reflexiu, individuálnu reflexiu, ale aj prácu v skupine a zároveň v poslednom a veľmi dôležitom rade, že sa tam práve mladí ľudia majú príležitosť učiť diskutovať a počúvať, aké sú tie rôzne predstavy a možno, že odporúčania, čo by robili v tých modelových situáciách alebo ako si oni možno, že predstavujú ten svoj vysnívaný pár alebo zdravý vzťah. Tak ja iba doplním, že pri tých aktivitách, ktoré presne nadväzujú napríklad na tie pracovné učebnice Rábe, preto ich spomíname ako pomôcku pri tých aktivitách, že ich tam už to vlastne deti majú, ale teda mladí ľudia majú predpripravené tú aktivitu, hej, že tá metodika je práve preto, aby vás aj vhodne sprevádzala. Dobre, ako sa teda môžete k metodike dostať? Keď si v tomto momente kliknete na našu stránku www.intivita.sk, tak rovno na tej prvej stránke sa vám objaví taká lišta, kde budete si môcť metodiku ako keby zadarmo objednať, pretože vlastne potrebujete tam vyplniť taký formulár, pretože je pre nás veľmi dôležité, aby sa s touto metodikou pracovalo čo najlepším úmyslom a na základe nejakého etického kódexu. Pretože naozaj vzťahová a sexuálna výchova
je téma, ktorá môže či už spustiť nejaké nepríjemné zážitky alebo nejaké nepríjemné pocity. Zároveň je to téma súkromia a my veríme v to, že aj mladí ľudia si majú právo na rešpekt na ich súkromie a zároveň tým chceme aj chrániť vás, keďže aj vy máte nejakú osobnú hranicu a nejakú profesionalitu, s ktorou veríme, že pristupujete k tejto téme. A vlastne cez ten online formulár, keď ho vyplníte, tak do 7 dní vám túto metodiku pošleme. A s tým, že vlastne je veľmi dôležité pre nás, aby ste teda s tým etickým kodexom súhlasili. Zároveň, ak sa prihlásite na nejaké z našich vzdelávaní, ktoré si spomenieme o chvíľku, tak budete mať príležitosť dostať fyzickú kópiu zadarmo. No a čo sú tie naše vzdelávania, do ktorých sa môžete zapojiť vy z pozície učiteľa, učiteľky, respektíve aké ďalšie podporné materiály pre vás vytvárame, si zhrneme z tohto slajdu. Tak môže to byť napríklad tematický deň zdravých vzťahov, možno ste počuli, možno nie, ale posledné 2 roky sa nám podarilo na niekoľkých slovenských školách zorganizovať tematický deň. Vždy to prebieha v máji, pretože maj, lásky čas, ale teda už pred májom predpripravujeme učiteľstvo na prihlásených školách na to, aby vedeli vhodne počas toho dňa facilitovať rôzne aktivity. Máme pripravený presný harmonogram toho, ako sa vôbec zapojiť, ako to vo svojej škole odučiť, ako nadväzovať rôznymi aktivitami. Je tam taká krátka zvlášť metodika vlastne, ktorú môžete nasledovať. Takže to je jedna z príležitostí, ktoré môžete využiť pre svoju školu. Zároveň odporúčame aj našu knihu, ktorá sa volá Ja v tvojom veku. Toto je kniha, ktorá je predovšetkým určená pre rodičov, ale spolupracovali sme na nej s českými psychologičkami, my z hľadiska sexuálnej pedagogiky. To znamená, že môže byť pre vás takým veľmi vhodným manuálom do rozhovorov aj z pozície pracovníctva s mládežou, ak možno neviete niektoré témy uchopiť, či už teoreticky, alebo možno neviete, akým spôsobom reagovať na niektoré otázky mládeže, ktoré sa týkajú vzťahov alebo sexuality. Sú tam naozaj modelové rozhovory s deťmi v rôznom veku. Potom máme rôzne vzdelávania pre mládež, k tomu sa dostaneme o chvíľočku. Vzdelávania pre učiteľstvo, ale aj pre pedagogických a odborných zamestnancov, zamestnankyne v školách, aj v poradenských zariadeniach, tak tie máme vlastne také 4-hodinové workshopy, 4-hodinové vzdelávania, ktoré sú veľmi také interaktívne, kde sa snažíme odpovedať práve na tie otázky detí a mládeže, vekovo primerane, dávame si tam tipy a triky do týchto rozhovorov, ale aj vytvárame priestor na to vzájomné zdieľanie skúseností z praxe. Potom máme vzdelávania pre rodičov, pretože zistili sme, že nám veľmi dobre napríklad funguje, ak prichádzame v jednej komunite aj s workshopom pre mládež, aj pre učiteľstvo, ale aj pre rodičov. Pretože sa nám presne tak veľmi pekne prepájajú všetky tie 3 zložky a aj sa buduje tá vzájomná dôvera. A aj to dieťa vždy vie, že na koho sa môže obrátiť a aj všetci máme jasno v tom, čo vôbec tá vzťahová sexuálna výchova znamená, čo tie témy znamenajú a vieme, že všetci sme tam za to dieťa a nikto nejde proti nikomu. Takže takéto máme vzdelávania. Všetko je to teda dostupné na stránke Intimita.sk, ktorú som vám hodila aj do chatu. Aktuálne začíname vydávať podcast, ktorý sa volá Musíme sa porozprávať. Prvý diel je vonku, ten je zadarmo dostupný. Dostanete sa k nemu napríklad na Spotify, čoskoro aj na Hero Hero. A tento podcast je vyslovene určený pre ľudí, ktorí pracujú s mládežou a aj pre rodičov, ale vždy to jasne oddeľujeme, hej, že čo je tá školská vzťahová sexuálna výchova a čo je tá domáca. A kde sa prepájajú, v čom sa rozdeľujú. A vždy sa tam rozprávame teda s odborníkmi, odborníčkami z oblasti pedagogika, sexuálna pedagogika, psychológia, medicína a tak ďalej. A zároveň sa rozprávame aj s rodičmi a s mládežou a pýtame sa na rôzne názory a skúsenosti, aby sme tam obsiahli celý ten pohľad čo najkomplexnejšie. Zároveň organizujeme rôzne osvetové udalosti, či už sú to diskusie alebo nejaké prednášky. Vždy o tom informujeme na našich sociálnych sieťach, predovšetkým Facebook a Instagram. Opäť
iba intimita, s tým ty a my je tam Y, pretože je to o tebe a je to o nás. A inovačné vzdelávanie môžete absolvovať takisto. Máme za sebou prvý turnus. A ja myslím, že to bolo veľmi vydarené, veľmi prínosné. Je to 66-hodinové vzdelávanie, kombinovaná forma prezenčnej a dištančnej výuky, veľmi komplexná a práve po absolvovaní takéhoto inovačného vzdelávania môžete mať vám táto metodika bude úplne, že ideálnou podporou, lebo sa úplne ideálne doplňajú. No a tie osvetové udalosti a ďalšie príležitosti, prípadne na vzdelávanie alebo na ďalšie metodické materiály alebo vzdelávacie materiály, ktoré vytvoríme, vždy o nich komunikujeme na sociálnych sieťach Intimity. A to vzdelávanie pre tým mládež facilitujú teda naši lektori a lektorky v rôznych častiach Slovenska. Sú to väčšinou 4-hodinové workshopy na týchto 9 tém, zároveň témy vzťahy. Vždy snažíme sa, teda niektoré témy vieme aj vekovo primerane upraviť, napríklad teda pri tých vzťahoch pracujeme pre tých mladších s kamarátskymi vzťahmi a pre tých starších s romantickými vzťahmi. Potom je to o sexuálnom reprodukčnom zdraví, potom máme tému o puberte, o sexualite a médiách, o prvýchkrát, o súhlase, kde zase máme koncept súhlasu aj pre mladšie deti, potom pre staršie deti. Bavíme sa aj o kyberbezpečí, zručnosti pre zdravie a pohodu alebo nerovnosti a právach. Tieto všetky workshopy si môžete objednať na workshopy@intimita.sk. Zároveň na našom webe si môžete o nich prečítať viac, čo vlastne sú ich ciele a vystavať si ich vlastne pre vaše potreby, vašich tried. Ak by ste možno že chceli a mali potrebu vidieť toto vzdelávanie ešte predtým, ako možno, že to prinesiete vy do škôl. Dobre, v tomto momente je to asi z našej strany všetko. Neviem, či vy máte nejaké otázky. Ak máte otázky, kľudne ich môžete napísať do chatu. Rozmýšľam, či ale predtým vypnúť nahrávanie. Asi môžeme, hej. Vypínam nahrávanie. Možno.